Ahojte všetci, vitajte. Dnes budem opäť rozprávať pomaly. Dnes chcem rozprávať o lete. Leto. Toto leto je neštandardné, netypické, netradičné, nezvyčajné. Toto leto na Slovensku je naozaj netradičné. Zvyčajne v lete je teplo, horúco. Zvyčajne je 30 stupňov plus mínus. A všetci potrebujú ventilátor alebo klímu. Áno. Bez ventilátora alebo bez klímy si veľa ľudí nedokáže predstaviť život v lete. A čo vy? Vy si dokážete predstaviť život v lete bez ventilátora alebo bez klímy? Áno alebo nie? Napíšte do komentára. Ale toto leto je iné, nezvyčajné. Nie je ani príliš horúco, ani príliš zima. Je ideálne, je príjemne. Je plus minus 20 stupňov Celzia. Ľudia nepotrebujú ventilátor alebo klímu. Je to trochu zbytočné toto leto, lebo nie je tak teplo. Mne to vyhovuje, že nie je až tak teplo. Ja mám rada také počasie, keď nie je ani príliš teplo, ani príliš zima. Zvyčajne v lete nosím letné oblečenie. Však zvyčajne nosím tričko, šortky, krátke nohavice, šaty. Ale toto leto nemôžem nosiť tak často moje obľúbené letné oblečenie. Pretože toto leto je trochu chladno. A preto musím nosiť
dlhé nohavice. Alebo musím nosiť niekedy sveter. Alebo dokonca niekedy musím nosiť bundu, keď je zima. Toto leto často prší. Dokonca niekedy sú aj silné búrky. Zvyčajne v lete sa ľudia opaľujú a potrebujú plavky, pokiaľ nejdú na nuda pláž. Samozrejme. Zvyčajne v lete sa ľudia opaľujú. Ale toto leto nie je zvyčajné, nie je štandardné. Toto leto musíte mať so sebou vždy dáždnik. Pre istotu. Pre istotu je dobré mať vždy so sebou dáždnik. Pretože počasie toto leto je dosť nepredvídateľné. Nepredvídateľné. A často prší. Je dobré mať pre istotu dáždnik so sebou. Dáždnik alebo prší plášť. Že? Alebo nepremokavé oblečenie. Nepremokavú bundu napríklad. Zvyčajne v lete sú komáre. Áno, ale toto leto nie sú komáre. Neviem prečo. Možno preto, že počasie je také neštandardné. To je všetko. Dúfam, že sa vám toto video páči a prajem vám krásne leto, ak máte teraz leto. Neviem, kde ste na Zemi. Neviem, kde ste, či máte teraz leto, alebo zimu, alebo iné ročné obdobie. Neviem. A neviem tiež, kedy pozeráte toto video. Či ho pozeráte v lete, alebo v zime. Neviem. Ale každopádne vám prajem krásny deň. Či je leto, či je zima. Tak majte sa dobre. Čau, čau.